Drahí naši Slováci, drahé naše Slovenky, deti, študenti, vojaci, my Slováci pred vás predstupujeme už bez papiera, pretože naplnení pocitmi nosíme celú históriu Slovenska v srdci, naše túžby. My si už nemusíme písať žiadne prejavy, pretože tie sú napísané v histórii nášho národa, ktorú nám doteraz upierali. Veď čuduj sa svete, my dnes ideme bojovať o náš jazyk. Čo sme robili doteraz? Kto nás zastupoval tých 72 rokov? Čo nám nasľubovali? Čo nám splnili? Prosím vás, nečudujme sa tomu. Ja som včera mal ísť na snem do Žiliny, ale zvolil som inú úlohu za potrebnejšiu. Išiel som do Nitry, pretože ma tam čakal akademický sochár Vojtech Matušinec a redaktor Ľudo Zrúbec, Láco Zrúbec. A teraz ma počúvajte. My sa čudujeme tomu, že náš národ si teraz pýta svoje práva. Akademický sochár Vojtech Matušinec v Nitre pod Zoborom pracuje už roky na histórii slovenského národa v monumentálnych scénách, ktoré neboli doteraz uznané a nebol pripustený na verejnosť. A viete, čo som tam videl? Celú históriu slovenského národa od prvej Samovej ríše. Videl som mapu Moravskej ríše, videl som bodky červené z archeologických vykopávok, ktoré dokazujú pôvod Slovákov v polovici územia Maďarska, v polovici územia Rakúska. A my sa máme domáhať, že kto sme? Prosím vás, z tohto miesta už sme na nohách! Podporme toto dielo, pretože v Nitre sa budú ďalšie dejiny písať, keď prejdeme galériou akademického sochára Matušinca a nebudeme potrebovať nikomu nič vysvetľovať. On to tam uvidí napísané a bude hrdý na to, pyšný na to, že je Slovák. V mene nášho hnutia Národnej rady za oslobodenie Slovenska sme utrpeli už veľa uznaní, ale aj veľa ponížení. Z tohto miesta vás chceme ešte raz poprosiť, aby ste toto slovenské sebavedomie šírili na základe práve toho hlbokého poznania, ktoré vo vás ubezpečí presvedčenie, že naše víťazstvo je na dosah ruky. Preto žiadame a vyzývame naše národné orgány, Slovenskú národnú radu, Slovenskú vládu, aby vyhlásila samostatnú nezávislú Slovenskú republiku. My sme sa tu zišli, ľudia, ak nebudeme mať zdravý rozum, pokazíme všetko, čo sa dá. Toto pokazila naša inteligencia, predovšetkým českí novinári v roku 1968, keď popísali všetko, čo aj nevedeli. A to robíme teraz my. Tej istej chyby sa dopúšťame. Ja vás veľmi pekne prosím, majme mi zdravý rozum v hlave, ako nás vyzýval pán doktor Imrich Kružliak, takto by hovoril Štúr. Ak sa dáme chytiť do vášní a začneme tu mať všelijaké vyhlásenia, bohužiaľ nepodarí sa nám ani tá slovenská štátna úradná reč v
ktorá je samozrejmosťou. Ja vás veľmi pekne prosím. Ozývajú sa tu všelijaké hlasy, bohužiaľ my Slováci veľmi často a veľmi radi vyhlasujeme niečo, o čom nevieme. Pán doktor Imrich Kružliak ešte pred 4 rokmi bol zástancom samostatného slovenského štátu. Teraz po návšteve u nás, ale už aj predtým po rozhovoroch s nebohým Romanom Štefanom, ktorý založil a financoval Svetový kongres Slovákov, prišli na to, že je rozumné, ak Slováci budú rozumní a vybudujú si Slovenskú republiku v tejto našej spoločnej federácii. Viete čo? A kto by v tom Slovensku bol prezidentom? A kto by tu bol ministrom, keď títo ministri, ktorých máme, sa neosvedčili? Pardon, nemáme. Prosím vás, myslím si, pokiaľ zatiaľ všetky mítingy, ktoré sme mali, boli kultúrne, Áno, to má čas. pokiaľ vidíte tých ľudí, ktorí tu vystupovali, môžete im veriť. Preto dôverujte, všetko má svoj čas. Nesúhlasím s tým, že kto bude prezidentom. Slovenský národ má vynikajúcich vedcov. Mal dokonca rektora Pražskej univerzity. Prezident bude ten, kto bude na to mať. Máme neskorumpovaných politikov. To je to posledné, o čo sa bojím. Chcel by som vám povedať jednu bajku. Vlk chytil ovcu a keďže nebol hladný, raz do nej zahrízol, raz ju oblízol. A ovca mu hovorí, tak sa už konečne prejav. Ja sa pýtam zástupcov Demokratickej strany a KDH, páni, prejavte sa! Ste Slováci? A nakoniec slova Andreja Hlinku. Či je na svete národ, ktorý by nechcel slobodu? Nie je taký národ.